Toto je naša hotelová afterparty. Traja chalani a samé kurvy. Ale teraz momentálne sú v inej izbe, čiže vám ich nemôžeme ukázať. A nechceli, aby sme zverejnili ksichty, ale je ich tu dosť. Chcem tu počuť, babi chce nás počuť. No, je ich tu dosť. Vôbec. Žiadny strach o to. Aj kondomy tu máme. Vyšmíchané. Toto toč. Je tu grcák. Však tak nám k tomu ešte niečo povedz. Ako sa veci majú. Ideš teraz fúknuť blbca. Čo všetko vždycky chápe a všetko bolo OK. Lajna po lajne. V tomto interiéri sa natáčal celý klip. On sa vám to nebude zdať, ale všetko sú iba dosadené ateliéry. Každá ulica. Voľ mu tam bundo, alebo či nie. Počkej, to budeme robiť v Volode, kde ma nepozná, nie je toto, kde býva. Sneží, či čo to? Či to zo stromu šlo? To som videl, jak bolo. Všímaj to. Rešpekt. To je tvoja štvrť. No. Už robíte bandu? Tak toto je tá banda, no som čakal ja. Sa rozprávajte aspoň, alebo čo? A o niečom vážnom, kurva. Čo budeme robiť? Neviem. Také pičoviny. Jako ty tam patríš? Áno. A ja tam patrím. Mám taký osobitný štýl. Mňa vôbec nezaujíma tvoj osobitný štýl. Ja som z tvrdej bandy, ty pičus. Bitku, áno, bitku. Počkaj. Som s šašníkom, my ešte raz baru, sme s tým pili a ty... Počkaj. Ja som vám tak dobre nalieval, ešte tak zalacno. Vodu čistú. Chris Cross make ya. That'll make ya. Jump. Potom sa to vráti späť? Ako? Zase sa preostrí zase na ňo a bude spievať ďalej? No asi hej. Ale tak nech si ešte sadne a repuje ďalej. Ale nemáš... Mohli predstaviť ti môj tým. Kto stojí za mnou, za kým ja stojím. Zlá banda. Toto sme my a moja banda, kukni dosť nás je väčšia kurva. Mám plnú piču ľudí a keď mám problém, každý jeden z nich sa vzopre. Boli časy, keď som si zavaril, no vždy mi niekto z nich rád poradil. Není som Newyorčan jak Polka Piešťan, tak to prídeš, tak vieš kam. Nepotrebujem mať reťaz po kolená, šatka cez papu nevie čo znamená. Stretávam ľudí všelijakých, aj v pohode, aj priebaných. Jenta intriguje, keď nemá čo dodať, keď som ju vraj nechcel jebať. Chlapec ani nevie, o čom rapuje, Juro predbiehame a on šprintuje. Takýto nám chcú naložiť na podlu, dokonca odo mňa odohnať frajerku. Takýmto útokom čelí moja trupa, chcú zo mňa spraviť úplného blba. Máš tu čest poznať mňa a môj tým, toho kto stojí za mnou a za kým ja stojím. Skús to pochopiť, proti nám nezmôžeš nič, nemôžeš nás pomaliť. Už musím ísť zase, sorry. No boha, to je biznis. Piešťaný, Biosofod a Parudec, toto sme my, tak to bolo, tak to bude navždy.